Milosť vám a pokoj. Nech príde od toho, ktorý je, ktorý bol a ktorý príde. Od Ježiša Krista, ktorý je verný svedok, prvorodený z mŕtvych a knieža kráľov zeme, ktorý nás zamiloval a umyl nás od našich hriechov svojou krvou a učinil nás kráľmi a kňazmi Bohu a svojmu Otcovi. Jemu nech je sláva i sila na veky vekov. Amen. Drahí bratia a sestry, milé dievčatá a chlapci, srdečne vás vítam na dnešných bohoslúžbách. Školákom, študentom, učiteľom začal už nový školský rok pred niekoľkými týždňami a my ním nechceme ísť sami, ale chceme prijať odpustenie, múdrosť, silu, pomoc a lásku od nášho Pána. Lebo on hovorí, spásou ľudu som ja. Ak budú ku mne volať v akomkoľvek súžení, vyslyším ich a budem ich pánom na veky. Amen. Môžeme sa posadiť a spievajme teda na úvod dnešnej bohoslúžby prvú vyloženú pieseň s dodatkou číslo 610. Skloňme sa v tejto chvíli pred Bohom, našim nebeským Otcom, a stížme sa pred ním k modlitbe. Náš dobrý nebeský Otče, Ty si pôvodcom každého dobrého dáru. Tebe vďačíme za všetko, čo máme. A Tebe chceme ďakovať i za uplynulý čas prázdnin.
za všetko krásne, čo sme mohli prežiť a za všetko užitočné, čo sme mohli vykonať. Ďakujeme, že nás chrániš a držíš vo svojej dlani a si s námi vo všetkom, čím v živote prechádzame. Odpusť nám, ak sme niekomu ublížili. A ak nám niekto ublížil, daj nám silu odpustiť. Prosíme o Tvoju silu v tomto novom školskom roku. Prosíme o Tvoje vedenie, múdrosť Ducha Svätého, o Tvoje požehnanie a o láskavé, citlivé a milosrdné srdce. Daj, nech sa ťa nespúšťame, ale nech s Tebou začíname a prežívame svoje dni. Nech u Teba každý deň hľadáme útočisko a pomoc vo všetkých úlohách a skúškach. Nech si v žiadnej situácii nezúfame, ale utiekame sa k Tebe, ku prameňu nádeje, pokoja a svetla. Daj, nech každý z nás hľadáme Tvoju vôľu a pomocou Tvojej milosti naplníme poslanie, pre ktoré si nás na tento svet stvoril. Zmiluj sa nad nami a vyslíš nás. Prosíme o to skrze Krista, Tvojho Syna a nášho Pána. Amen. Vypočujme v tejto chvíli slova Svätého písma, ktoré nám v prvom čítaní zaznejú z prvého listu Timoteovi z kapitoly 2, kde v prvých 8 veršoch nám znejú tieto slova. Na prvním místě žádám, aby se konaly prosby, modlitby, přímluvy, díků vzdání za všechny lidi, za vládce a za všechny, kteří mají v rukou moc, abychom mohli žít tichým a klidným životem. V opravdové zbožnosti a vážnosti, to je dobré a vítané u našeho Spasitele Boha, který chce, aby všichni lidé došli spásy a poznali pravdu. Je totiž jeden Bůh a jeden prostředník mezi Bohem a lidmi, člověk Kristus Ježíš, který dal sám sebe jako výkupné za všechny, jako svědectví v určený čas. Byl jsem ustanoven hlasatelem a apoštolem tohoto svědectví. Mluvím pravdu a nelžu. Učitelem pohanů ve víře v pravdě. Chci tedy, aby se muži všude ve shromáždění modlili, pozvedávající ruce v čistotě, bez hněvu a hádek. Blahoslavený je každý, kto počúva Božie slovo, ale kto ho aj zachováva vo svojom živote. Amen. Môžete sa posadiť a ja v tejto chvíli poprosím mládež, keďže sú to bohoslúžby pri príležitosti začiatku školského roka, tak chceli sme sa tiež tak trochu aktívnejšie zapojiť aj s mladými a zaspievať aspoň nejakú pieseň, ale mnohí z nás sme nemocní, ďalej niektorí tu vôbec nie sú, pretože buď sú preč, alebo sú chorí, takže je nás menej, ale tá naša túžba vychádza zo srdca a chceme svojim spevom osláviť nášho Boha. A tak prosím, aby ste to takto prijali. Laudato si, o mi Signore, laudato si, o mi Signore, laudato si, o mi Signore, laudato
Signore, laudato si. Oh mi Signore, laudato si. Oh mi Signore, laudato si. Oh mi Signore, dík za vesmír, planetu Zemi, dík za chvíle, kdy dobře je mi za přírodu, když všechno zkvétá, moře, hory, za krásu světa, laudato si. Oh mi Signore, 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 za to všechno díky zdáváme spolu s bratry, žalmy zpíváme, ať každý z nás blízka i zdáli celým srdcem Těba nechválí, laudato si. Oh mi Signore, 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 laudato si. Ďakujem mladým a v tejto chvíli vypočujme slova dnešného svätého Evangelia, nad ktorými sa spoločne budeme zamýšľať v kázaní, tak ako ich nachádzame zapísané v Evangeliu Lukášovom v kapitole 16. v prvých 8 veršoch. A hovoril svojim učeníkom: bol istý bohatý človek, ktorý mal správcu, a ten bol ohovorený u neho, že mrhá jeho majetok. A zavolajúc ho, povedal mu: čo to čujem o tebe? Vydaj počet zo svojej správy, lebo nebudeš môcť ďalej správovať. Vtedy povedal správca sám v sebe: čo urobím, keďže môj pán odníma odo mňa správu? Kopať nevládzem, žobrať sa hanbím. Viem, čo urobím, aby ma, keď budem odstránený zo správy, prijali do svojich domov. A zavolajúci jedného každého z dlžníkov svojho pána, povedal prvému: koľko si dlžen môjmu pánovi? A on odpovedal: 100 batov oleja. A on mu povedal: vezmi svoj zápis, sadni rýchle a napíš 50. Potom povedal inému: a ty koľkože dlhuješ? A on povedal: 100 korcov pšenice. A povedal mu: vezmi svoj zápis a napíš 80. A pán pochválil nespravodlivého správcu, že opatrne urobil. Lebo synovia tohoto sveta sú opatrnejší nad synov svetla, čo do svojho pokolenia. I ja vám hovorím, robte si priateľov z nespravodlivého mamona, aby vás, keď sa pominie a nebude už mať pre vás ceny, prijali do večných stánov. Kto je verný v mále, je verný aj v mnohu. A kto je nespravodlivý v mále, je nespravodlivý aj v mnohu. Ak tedy neboli ste verní v nespravodlivom mamone, ktože vám potom zverí to, čo je pravé, čo je vaše? A jestli ste neboli verní v cudzom, kto vám dá to, čo je vaše? Niktorý čeľadín nemôže slúžiť dvom pánom, lebo buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, buď jedného sa bude pridržať a druhým bude pohrdať. Nemôžete slúžiť Bohu aj mamonu. Toľko je slov dnešného svätého Evangelia. Môžete sa posadiť. Drahí bratia a sestry, milé dievčatá a chlapci, aké plány si robíme pre svoj život? Neviem, možno chceme mať dobré vzdelanie, možno si chceme nájsť dobrého partnera, dobrú prácu, založiť si rodinu, dostavať dom, kúpiť auto,
uchovať si zdravie. Dennodenne plánujeme svoj život. V práci napríklad poľnohospodár plánuje, čo a koľko zaseje, do čoho investuje, ako naloží s výnosmi. Podnikateľ si pripravuje podnikateľský plán, aby jeho podnikanie bolo efektívne. V škole tvoríme učebné plány, podľa ktorých sa učitelia riadia a žiaci učia. Aj vy, školáci a študenti, máte zaiste svoje plány. Možno máte plán byť úspešný tento rok v matematike. Možno, že plánujete, že si zlepšíte známku z nejakého predmetu, že sa dobre naučíte anglicky či nemecky. Chcete úspešne zvládnuť maturitné skúšky, urobiť prijímačky na strednú či vysokú školu, potom si nájsť prácu, ktorá by vás bavila a ktorá aj finančne by bola dobre ocenená a tak ďalej. Máme rôzne plány pre život a sme pripravení urobiť strašne veľa preto, aby sme tieto svoje plány naplnili. A na druhej strane snažíme sa odvrátiť všetko to, čo by nám mohlo tieto plány nejak narušiť. A keď, nedaj Bože, nastane nejaká krízová situácia, čo si sa nám začne rúcať, tak napneme všetky svoje sily a urobíme všetko preto, aby sme to zvládli, aby nám tie plány vyšli, aby sme z toho vyšli čo najlepšie a neprišli o naplnenie toho, čo chceme. Vynakladáme úsilie. A tu na Valašsku zvlášť pozorujem, že sú ľudia naozaj veľmi usilovní a pracovití, ktorí toho vydržia a zvládnu veľmi veľa. Keď sa máme rozhodnúť pre nejaké kroky smerom do budúcnosti, tak zase veľmi opatrne zvažujeme všetky možnosti a snažíme sa vybrať tú najlepšiu, ktorá by nám najviac prospela. Aby sme o niečo neprišli, ale aby sme investovali do toho, z čoho nám poplynie úžitok. A to je dobré. Pán Ježiš toto počínanie chváli a dáva nám ho za príklad k tomu, aby sme rovnako tak a ešte o mnoho viac plánovali, predvídali, zabezpečovali si, investovali a mysleli tiež na svoju budúcnosť i za prahom smrti, vo večnosti. A nielen na tejto zemi. Tak ako pre svoj život a svoju budúcnosť tu na tejto zemi sme ochotní a schopní urobiť všetko možné i nemožné, len aby sme sa mali čo najlepšie, tak o čo viac sa máme usilovať o to, aby sme sa mali dobre i vo večnosti, ktorá je navždy. Tá dĺžka jej trvania je neporovnateľná s tým krátkym časovým úsekom, ktorý žijeme tu na tejto zemi. A keď pre tento život, pre ten krátky čas sme ochotní urobiť tak veľa, tak o čo viac by sme si mali plánovať svoju večnosť a pripraviť sa na ňu. Pripravujeme sa na to, čo bude za rok, za 5 rokov, 10, za 20 rokov či 30. Ale myslíme na to, čo bude s nami
o 90, o 100 rokov. Tu už nikto z nás tu s veľkou pravdepodobnosťou nebude. Ale kde budem? Budem v nebi? Nikto z nás nevie, dokedy to ešte bude na tejto zemi. Možno dlhšie, možno krátšie. Vezmeme si preto k srdcu Ježišovú výzvu, keď nás v dnešnom evanjeliu vyzýva ku bdelosti. Nenechajme sa už ďalej klamať, že máme ešte veľa času. Práve teraz je ten príhodný čas. Práve teraz je čas spásy. Či sme mladí alebo starí, práve teraz je ten príhodný čas, kedy si máme naplánovať svoju večnosť a pripraviť sa na ňu. Podobne ako to urobil ten správca, o ktorom sme čítali v evanjeliu. No, dobrým správcom určite nebol. Prešustroval, čo sa dalo. A určite nejakým spôsobom sa tým zvereným cudzím majetkom obohacoval, až to nakoniec prasklo. Ale Biblia nás na to upozorňuje, že raz všetko vyjde najavo, že každý nevyznaný hriech raz praskne. A Pán mu hovorí, zlož mi účty, lebo ďalej už nebudeš môcť spravovať môj majetok. A správca uvažuje, čo so mnou len bude. Robiť neviem, žobrať sa hanbím. Tak premýšľa, ako sa z toho dostať a prišiel na to. Už viem, čo urobím. Aby keď tu skončím, keď pre mňa nastane celkom nová situácia, a to už za malú chvíľu, tak aby som sa mal čo najlepšie. Času je málo a tak rýchlo jedná. Vymyslí skvelý plán. Zavolá si všetkých ľudí, ktorí niečo dlžili jeho pánovi. A každému z nich ten dlh menom svojho pána zníži. Asi si povedal, tak u svojho pána už mám to aj tak spočítané. Takýmto spôsobom, keď ho oberiem ešte o trochu viac jeho majetku, tak to už je vlastne v tejto chvíli aj tak jedno, aj tak ma to vyjde narovnako. Ale až on ma prepustí, tak títo ľudia mi potom budú do smrti vďační za to, čo som pre nich urobil. A určite ma nenechajú v biede. A len tak, aby sme boli v obraze, tak viete, koľko činila tá zľava, ktorú im odpísal tým dlžníkom na tých dlhoch? Dohromady to bola výplata robotníka za 3 roky práce. Takže myslím, že to bola celkom pekná suma, o ktorú v závere svojho správcovstva tento človek pripravil ešte svojho pána. A preto veľmi až neuveriteľne znejú Ježišove slova, keď pokračuje v tomto príbehu a hovorí: a pán pochválil nespravodlivého správcu, že opatrne urobil. Lebo synovia tohoto sveta sú opatrnejší nad synov svetla, čo do svojho pokolenia. I ja vám hovorím, robte si priateľov z nespravodlivého mamona, aby vás, keď sa pominie a nebude už mať pre vás ceny, prijali do večných stánov. Čo to znamená? Nie, Pán Ježiš nám nedáva za príklad nepoctivosť tohoto správcu. Toto nechváli. Ale dáva nám za príklad to, že mu nebolo jedno, čo s ním bude, až tam skončí.
A ako rýchlo urobil všetko preto, aby sa potom mal čo najlepšie. Tak Pán Ježiš to použije a aplikuje to i pre nás vo vzťahu k večnému životu, aby ani nám nebolo jedno, čo s nami bude, až tento náš život na tejto zemi skončí. Čas je krátky. Využíme ho aj my naplno k tomu, aby sme sa pripravili na stretnutie s Bohom. To, ako jednáme teraz, bude mať dopad na to, ako to so mnou bude v nebeskom kráľovstve. Dostanem raz za svoje jednanie odmenu od Pána alebo odsúdenie. Aj my, každý z nás, sme iba správcom toho, čo sme dostali od Boha. Každému z nás zveril svoj majetok, ktorým je zdravie, sila, rôzne obdarovania, schopnosti, väčšie či menšie bohatstvo. A čaká, že budeme dobrými správcami. Že to nebudeme používať len pre seba, pre naplnenie svojich potrieb a záujmov, ako to robil ten správca zo začiatku svojho správovania a preto neobstál. Ale že budeme investovať to, čo máme, aby sme získali druhých ľudí pre Pána. Ježiš nás vyzýva, aby sme si získali priateľov všetkým, čo máme. Aby sme investovali to, čo spravujeme, čo nám Boh zveril, do toho, čo bude mať kladný ohlas na večnosti. Prichádza mi tu na mysel apoštol Pavel, ktorý píše o tesalonických kresťanoch, že sú jeho chválou pred Pánom. Boli to jeho priatelia, ktorých si získal Pavel svojou investíciou. Šiel a kázal im evanjelium. A nielen to. Pavol investoval do nich celý svoj život. Preto v okamihu, keď bol prijatý do nebeských príbytkov, tak ho určite privítali zástupy kresťanov a medzi inými i kresťania z Tesaloniky, ktorí ho predišli na ceste k Pánovi. A určite ho vítali s radosťou, pretože neinvestoval svoj život do vlastného potešenia alebo kľudu, ale investoval svoj život, aby si získal priateľov pre večnosť. A títo jeho priatelia sa teraz určite radujú spolu s ním. A o toto máme usilovať aj my. Kto si raz povedal, zlodej povie, čo je tvoje, je moje, vezmem si to. Sebec hovorí, čo je moje, nechám si to. Ale kresťan musí povedať, čo je moje, je dar od Boha. Budem sa s ním zdieľať s druhými ľuďmi. Kresťanský život je o investíciách do druhých ľudí. O tom, že dávame sami seba druhým ľuďom. Sme správcami svojich životov i evanjelia. Raz príde deň, keď budeme musieť všetci vydať počet zo svojho správcovstva. Keď si Boh od každého z nás vyžiada vyúčtovanie. Kiež sme nájdení verní. Ale jestli ste neboli verní v cudzom, kto vám dá to, čo je vaše? To všetko, čo tu na tejto zemi máme, nie je naše. Je to cudzie. Patrí to Bohu. Ale ak s tým verne naložíme, to znamená, ak svoj život nepremárnime, ale investujeme ho do druhých,
do šírenia Božieho kráľovstva a k Božej sláve, tak potom dostaneme to, čo je naozaj naše. Večný život. Večné bohatstvo, ktoré nás čaká v nebi a je určené práve a osobne nám. A bratia a sestry, milé dievčatá a chlapci, to určite stojí za to, aby sme ho získali. Amen. Povstaňme k modlitbe. Pane náš, pomôž nám myslieť na večnosť a pripraviť sa na ňu, kým ešte máme čas. Pomôž nám naložiť s našim životom, s časom a so všetkým, čo máme, tak, aby si raz bol na nás hrdý a aby sme i my svojim úsilím získali aspoň niekoho pre Teba a pre Tvoje kráľovstvo. Amen. Môžeme sa posadiť a budeme pokračovať spevom následujúcej vyloženej piesne s dodatkou.
sestry, tento evangelijný text, ktorý som kázala, pripadá na túto dnešnú nedeľu. A keď hovoríme o príprave na večnosť, tak nepôjde to bez Večere Pánovej. Tu máme odpustenie hriechov, ak činíme pokánie, ak s kajúcim srdcom vyznávame svoje hriechy. A bez toho nejde vojsť do Božieho kráľovstva. Pretože keď budeme k sebe úprimní, tak všetci musíme priznať, že neboli sme vždy vernými správcami toho, čo nám Pán Boh zveril. A určite nám prichádzajú na myseľ mnohé situácie, chvíle, keď sme nejakým spôsobom nenaložili najlepšie s tým, čo nám dal. Či už s tým svojím časom, či s darom jazyka, rozhodovania, skutkov a tak ďalej. Nevždycky sme použili to, čím sme a čo máme, len a len k tomu, aby bol Boh oslávený a aby sme ukázali ľuďom na Neho a pritiahli ich k Nemu. A všetky tie výčitky svedomia, ktoré ťažia naše duše, všetko, čím sme si vzájomne ublížili, všetká bolesť duše, iba tu môže byť uzdravená. Tak ako ideme s bolesťou tela k lekárovi, tak s bolesťou duše môžeme prísť ku Kristovi. A jedine On má moc nás uzdraviť. Neurobi to ani žiaden pedagóg, ani psychológ, ani lekár, nikto iný. Jedine On. Ak priznám vinu, mám pokoj, mám odpustenie, prestáva bolesť duše. A tak, ak chceme v pokoji vykročiť i v ústrety novému školskému roku, do ktorého sme už vstúpili, tak musíme preto aj niečo urobiť. Tak ako aj pre tú večnosť musíme urobiť čosi, aby sme tam raz vošli. A to je, okrem všetkého toho úsilia, potrebujeme prijať odpustenie. Pretože nikdy nenaplníme všetko a neurobíme všetko, čo sa od nás žiada. Ale Boh o tom vie, že častokrát sme slabí, sme len ľudia, vie, že nám častokrát chýba správne a dostatočné poznanie, a tak je voči nám nesmierne milosrdný. Preto Kristus krvácal na kríži, preto zomrel. Aby my koľkokrát padneme, sme mohli prijať odpustenie, aby sme mohli povstať a pokračovať ďalej v tom boji viery, do ktorého nás tu na tomto mieste postavil. A tak všetci sme v tejto chvíli zváni k tomuto stolu, aby sme z jeho sily, zo sily tej Božej lásky, ktorá dala všetko, aby nás získala, aby sme aj my prijali silu pre svoj život, svoju hodnotu, to, že sme Bohu za to stáli a stojíme, a aby sme v tej sile aj my dokázali dávať samých seba našim blížnym a získavať ich pre Krista. A tak prvnež pristúpime k tomuto stolu a príjmeme jeho dáry. Skloňme sa ešte tak, ako sme sediac. Môžeme zostať sedieť ku modlitbe kajúcej, na ktorej spýtujme svoje svedomie a vyznávajme pred Bohom svoje previnenia. Náš nebeský Otče, Ty vidíš do srdca, do života každého z nás.
Ty vieš, akými sme správcami. Ty vieš, ako deň po dni nakladáme s tým, čo je tvoje. Prosíme, odpusť nám, keď nie vždy to bolo najlepšie. Keby si v tejto chvíli požiadal nás, aby sme ti dali vyúčtovanie, tiež nevieme, či by sme obstáli. A tak ťa prosíme, odpusť nám. Odpusť nám to, čo nás trápi, čo nás boli, čo sme nezvládli. Ty vidíš do svedomia každého z nás a tak ťa prosíme, očisti svedomie každého z nás krvou tvojho syna, ktorá jediná má moc nás očistiť a uzdraviť naše duše. Ďakujeme, že sa od nás neodvraciaš, ale otváraš svoju náruč a si ku nám milosrdný. Ďakujeme, že ako márnotratní synovia a dcéry smieme sa i teraz vrácať k tebe a vieme, že sa raduješ z nášho príchodu a že nás znova umývaš a objímaš a obliekaš do nových šiat a činíš z nás svoje deti. Ďakujeme ti za to. A prosíme, pomôž i nám, aby táto tvoja láska a milosrdenstvo skrze nás prúdili ďalej. Aby aj my sme takto dokázali prijímať, odpúšťať, milovať našich bratov a sestry. Aby sme tak boli vernými správcami toho, čo si nám zveril. Pomôž nám v škole medzi spolužiakmi, kamarátmi šíriť tvoju lásku a nebyť tam len pre seba, ale dívať sa i na tých druhých, čo potrebujú, komu môžeme pomôcť, čím môžeme byť komu užitoční, aby sme mu tak dali pocítiť, že ty miluješ každého človeka a že každého chceš spasiť. Použi si nás, Páne, k tomu. Daj, nech sme tvojimi poslušnými nástrojmi, nech máš z nás radosť, nech každý deň hľadáme tvoju vôľu a nech dokážeme dávať samých seba i to, čo máme, do tvojich služieb. Zmiluj sa nad nami skrze Krista, nášho Pána. Amen. A poďme a v tejto chvíli ešte vyznajme svoju vieru v Boha, odriekajúc spoločne nahlas apoštolské vierovyznanie. Vieřím v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben, sestoupil do pekel, 3. dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, svatých obcování, hříchu odpuštění, těla z mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Pozdvihnime svoje srdcia k Pánovi a vzdávajme mu vďaky. Ďakujeme ti, Bože, všemohúci Otče, a chválime ťa za to, že nás hriešnikov neprestávaš volať ku pokániu a vyzývaš nás, aby sme sa obnovili v tvojom duchu. Skrze svojho ukrižovaného syna nás učíš láske, ktorá nehľadá seba, a ponúkaš nám čas zmierenia a pokoja. Ďakujeme ti za tvoju otcovskú lásku, ktorá v ľudstve rozdelenom nesvármi stále pôsobí a prebúdza ochotu ku zmiereniu. Mocou svojho ducha pretváraš srdcia ľudí, aby dokázali načúvať jeden druhému, vzájomne si podať ruky a hľadať cestu ku svornosti a jednote. Ďakujeme ti, že i nám ponúkaš čas zmierenia a pokoja.
A preto bez ustania ďakujeme a radosne voláme. Svätý, svätý, svätý Pán Boh zástupov, nebo i zem sú plné Tvojej slávy, hosanna na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosanna na výsostiach. Vpravde si svätý Bože, a Tvoja sláva je v Tvojej láske. Tvoj Syn, jediný spravodlivý, vydal sa do našich rúk a nechal sa pribiť na kríž. Skôr než rozopel ruky medzi nebom a zemou, slávil so svojimi učeníkmi hostinu Tvojej lásky a ustanovil znamenie večnej zmluvy. Keď prišla hodina, keď on vydal svoj život pre naše vykúpenie, vzal pri večeri do svojich rúk chlieb, vzdal Ti vďaky a požehnal, lámal ho a dával ho svojim učeníkom a povedal: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva. A keď bolo po večeri, vzal i kalich, velebil Tvoje milosrdenstvo, dal ho svojim učeníkom a povedal: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa prelieva za vás a za všetkých na odpustenie hriechov. Toto je zmluva nová a večná. To konajte na moju pamiatku. Preto na pamiatku smrti a vzkriesenia Tvojho Syna, nášho dárca pokoja, a v očakávaní jeho požehnaného príchodu na konci vekov slávime, Otče, hostinu Tvojho Syna, ktorá je prameňom zmierenia pre všetkých ľudí. Pán Ježiš hovorí: poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení, a ja vám dám odpočinutie. A tak pristúp s vierou ku stolu baránkovmu, príjmi telo nášho Pána, ktoré za nás dal, a krv, ktorú za nás prelial. Spomeň, že za nás zomrel, a príjmi ho do svojho srdca s vierou a s vďačnosťou. Baránku Boží, ktorý znímaš hriech sveta, zmiluj sa nad nami a daruj nám svoj pokoj. Amen. A tak nech sa páči, bratia a sestry, ja myslím, že všetci spoločne poďme a pristúpte ku stolu Pánovmu a príjmime s vierou jeho dary. Pán Ježiš hovorí: ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, ten nebude hladovať.
Ježiš tiež povedal, kto verí vo mňa, nebude nikdy žízniť. Všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne a nikoho, kto ku mne príde, nevyženiem von. Tak dúfajte, synovia Boží a dcéry Božie, v Kristových ránach ste našli odpustenie svojich hriechov. Krvou baránka Božieho, Ježiša Krista, ste uzdravení. A tak choďte v pokoji, úmyselne viac nehrešte. A pokoj Boží nech je so všetkými vami. Amen. Skloňme sa ešte k modlitbe. Bože, Ty obnovuješ naše sily svojimi sviatosťami, v ktorých nachádzame pokoj, nádej a novú silu. Pozdvihuj nás neustále svojou pomocou, aby sme vytrvalou spoluprácou s Tvojou milosťou smerovali ku spáse. Prosíme o to skrze Krista, nášho Pána. Amen. Môžeme sa posadiť a ja poprosím mládež ešte o jednu pieseň. Prosíme tě, dej nám, Pane, sílu, chceme začít podlesnout kříží. Věříme, že jednou budeme v míru společně u tvého stolu výrobí. Dívej se na všechny naše zkoušky, jak se utápíme v starostech. Bez tebe bych byl jenom pouští, bez tebe bych život neměl vůbec žádný cíl. Prosíme tě, dej nám, Pane, sílu, chceme začít podlesnout kříží. Věříme, že jednou budeme v míru společně u tvého stolu výrobí. Sestry a bratři, vyslechněte si zborové oznámení. Prosím členy staršovstva, jestli by se po bohoslužbách setkali ke krátké poradě. Program na příští týden je následující. V pondělí a ve čtvrtek ve 12:35 bude náboženství v základní škole pro mladší děti. V úterý 16:30 bude konfirmační cvičení na faře. V úterý v 19 hodin bude zkouška pěveckého sboru. Ve středu v 9:30 se na faře sejdou maminky a děti. V sobotu v 18 hodin bude setkání mládeže. V neděli budou bohoslužby jako obvykle v 10 hodin a příští neděli odpoledne ve 14:30 jsme všichni srdečně zváni na instalaci sestry farářky Radky Včelné v Brně v Židenicích. Kdo by měl zájem a chtěl se zúčastnit, může se ještě do zítřka přihlásit u sestry Blanky Vaculíkové. Ve dnech 8. a 9. října organizuje náš sbor zájezd na Slovensko do Žakověc u Popradu. Čeká nás setkání s bratrem farářem Máriom Kufom, prohlídka institutu Krista Velkňaza, možnost návštěvy termálov ve Vrbovém a bohoslužby v luterské církvi v Hybe. Taktéž se můžete hlásit u sestry Blanky Vaculíkové. Cena zájezdu je pro dospělého 900 korun a pro studenty 500 korun. To je vše, co bylo k ohlášení. Ja by som chcela iba k tomu náboženstvu ešte, že nepodarilo sa nám nájsť jednotný termín pre všetkých žiakov a preto bude možnosť buď v pondelok alebo vo štvrtok v rovnakom čase. Takže ktorým vyhovuje pondelok, tak môžete už zajtra s tým počítať, že náboženstvo bude, a ktorým vyhovuje štvrtok, tak prosím, aby ste odozdali prihlášky a prišli teda vo štvrtok a bude teda rozdelené na 2 skupiny. Tak ďakujem za pozornosť, mladým ďakujem za piesne a všetkým nám prajem, aby sme
prežili i tento dnešný deň i vstúpili do toho ďalšieho týždňa s tým, aby sme to, čo máme, a máme toho strašne veľa, aby sme hľadali, tak ako onen správca z Evangelia, jak s tým najrozumnejšie a najlepšie naložiť pre spásu našu a našich blížnych. A tak Boh nech nám k tomu dáva svoju múdrosť, nech nás v tom vedie a nech nám ku tomu pomáha. A poďme v tejto chvíli a povstaňme ešte ku prímluvným modlitbám, pretože v tom prvom čítaní sme počuli, apoštol Pavol píše Timoteovi, aby sme sa modlili za všetkých ľudí. A tak modlíme sa a prosme o milosť. A tak najprv prosme v tomto spoločenstve jedni za druhých, za odpustenie a vzájomné zmierenie, aby naše modlitby neboli poškvrnené hnevom a rozpormi. Prosme za nás, za kresťanov, aby sme žili verne a jednali prezieravo, múdro, aby sme pri starostiach o časné blaho nezabúdali na večnosť. Prosme za všetkých ľudí, aby poznali pravdu a boli spasení, a to aj vďaka nám, nášmu času a tomu, čo nám Boh zveril v živote. Pane, prosíme, posilňuj všetkých, ktorí svojim životom pomáhajú druhým na ceste do neba. A my Ti ďakujeme za všetkých, ktorí akýmkoľvek spôsobom slúžia i v našom zbore. Či už sú to katecheti, varhaníci, staršovstvo, mládež a všetci ostatní, ktorí sa podieľajú na rôznych službách. Veď nás svojim svätým duchom. Dávaj nám silu a vytrvalosť. Prosíme za našich žiakov a študentov, za všetkých, ktorí budú tento školský rok maturovať. Pomáhaj všetkým, aby boli vernými. Pomáhaj nám robiť Ti radosť a ukáž, akým spôsobom máme investovať to, čo si nám zveril. Prosíme za rodičov a učiteľov, aby viedli zverené deti k pravej životnej múdrosti, aby im pomohli poznať Teba a získali ich pre večnosť. Prosíme ťa za náš zbor, za deti, rodiny, konfirmandov, mládež, staršovstvo, pievecký zbor a za každého zvlášť. Prebývaj medzi námi, nech sme vernými správcami a nech sme svetlom a soľou pre tento svet. Prosíme za všetkých, ktorí majú politickú zodpovednosť a moc. A prosíme za pokojný a kľudný život všetkých ľudí i tu v našej obci. Prosíme za národy, ktoré žijú v blahobytu, i za národy žijúce v nesmiernej chudobe, aby sociálne rozdiely neviedli k nenávisti a vojnám. Prosíme za tých, ktorí sú okrádaní a vykorisťovaní. Za tých, ktorí znášajú veľmi ťažký údel. Za nevyliečiteľne nemocných, postižených, zúfalých. Za tých, ktorí stratili milovaného človeka. Prosíme za ľudí, ktorí nemajú žiadneho priateľa. Za tých, ktorí zomierajú osamotení a zabudnutí. A prosíme za našich priateľov a blízkych. I za nás samých, aby sme raz boli prijatí do večných príbytkov. Pane, Ty pozdvihuješ slabých a povyšuješ chudobných. Zmiluj sa nad nami, nad všetkými i nad tými, za ktorých sme prosili. Tebe buď chvála na veky vekov. A vyslíš nás, keď ešte spoločne voláme. Otče náš, ktorý si v nebesích, posvied sa jméno Tvé, přijď kráľovství Tvé, buď vôle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes
a odpusť nám naše viny, ako i my odpouštíme našim vinníkom. A neúvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je kráľovství, i moc, i sláva na vieky. Amen. A tak príjmime ešte Božie slovo do nášho ďalšieho života a vyprosme si a vo viere príjmime Božie požehnanie. Apoštol Pavol nás povzbudzuje slovami v liste k Timoteovi, keď píše: bojuj dobrý boj viery a uchop večný život, do ktorého si aj povolaný. A nech ti požehná milosrdný a dobrotivý Boh. Nech ťa naplní svojou milujúcou a uzdravujúcou prítomnosťou. Nech je s tebou, keď vstávaš i keď si ľaháš. Nech je s tebou, keď vychádzaš z domu i keď sa do neho vraciaš. Nech je s tebou, keď pracuješ, keď sa vzdelávaš. Nech dovedie tvoje dielo ku zdaru. Nech je s tebou v každom stretnutí s druhým človekom. Nech ťa chráni na všetkých tvojich cestách. Nech ti je oporou v slabosti, útechou v samote. Nech ťa pozdvihuje z pádu a nech ťa plní svojou láskou, dobrotou a nehou. Nech ti daruje vnútorný pokoj. A tak požehnaj vás a sprevádzaj všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Amen. Môžeme sa posadiť a budeme spievať na záver poslednú vyloženú pieseň a pri poslednej sloke povstaneme.